V sobotu 9. novembra sa na Slovensku uskutočnili v poradí už štvrté voľby do orgánov samosprávnych krajov. Na základe oficiálnych výsledkov štatistického úradu vo voľbách za predsedu Trnavského samosprávneho kraja vyhral súčasný predseda Tibor Mikuš so ziskom 40,4%. Keďže však nedosiahol nadpolovičnú väčšinu voličských hlasov, v druhom kole 23. novembra sa stretne s Jožefom Berejním, ktorý získal 18,33% hlasov. S kandidátov na krajského predsedu sa Tibor Mikuš stal víťazom aj v Holíči, kde ho podporilo 1350 voličov. V poradí druhý Ivan Uhliarik dostal 439 hlasov, ako tretí sa umiestnil Andrej Richnák so ziskom 75 hlasov. Staronovými poslancami Trnavského VUC za okres Kalica sa stali všetci traja súčasní členovia krajského parlamentu. Stanislav Chovanec dostal 3606 hlasov, Zdenka Čambala volilo 3180 oprávnených občanov a Jozefovi Haslingerovi odovzdalo svoj hlas 3071 voličov. S kandidátov na poslancov Trnavského samosprávneho kraja získal v Holíči najväčšiu dôveru Zdenko Čambal. Z 1973 platných hlasov mu vyjadrilo svoju podporu 1471 občanov. Druhý najvyšší počet hlasov dostal Stanislav Chovanec, ktorého volilo 605 holíčanov. Ako tretí sa so 494 hlasmi umiestnil Jozef Haslinger. Na voľbách sa v Trnavskom kraji zúčastnilo 17,5% oprávnených občanov. V samotnom Holíči bola účasť 21,74%. Z celkového počtu 9333 oprávnených občanov využilo hlasovacie právo 2029 voličov, ktorým boli vydané hlasovacie obálky. Z tohto počtu bolo odovzdaných 1973 platných hlasov pre voľby do zastupiteľstva a 1928 pre voľby predsedu. Za zmienku stojí aj skutočnosť, že v okrese Skalica bola zo všetkých 9 volebných obvodov Trnavského kraja najvyššia, takmer 20% účasť. Podľa vyjadrenia polície voľby v Holíči boli pokojné a nenarušili ich žiadne výstrednosti či incidenty.